večer vinčujem. Dobrý večer. Či sa vás neposchodilo? Aj tu na predku, aj na zadku. Bude veselo na moju dušu. Taká muzika bude, čo heňpa ešte nezažila. No tá vitajte šiťa pekne a zabavte sa. Hej, Zuzka, jak si sa dneska vyobliekala? Až daj sa budeš Paľovi páčiť. No, mladenci, dievky pekne povykrúcať, na túto tetky majú o čom aspoň mesa zváreť. Pri poriadku a pod spôsobom sa zabavte. Krčma, nalievaj, muzika, hraj.